Rád by som vám niečo povedal o metóde IVF a metóde ICSI. Obe sú to metódy, ktoré používame v laboratóriu na oplodnenie vajíčok. Metóda IVF spočíva v tom, že vajíčka po odbere umiestnime spolu do jednej misky so spermiami, pričom simulujeme prirodzený priebeh oplodnenia. Je to metóda, ktorú odporúčame napríklad pre mladšie pacientky, pre pacientky, ktorým sa podarilo v priebehu domáceho snaženia sa o bábätko otehotnieť, prípadne pre páry, kde spermiogramu partnera má len miernu subnormu, prípadne je spermiogram v norme. Druhá už spomínaná metóda je metóda ICSI, ktorá laicky povedané spočíva v tom, že úloha embryológa je pri veľmi vysokom zväčšení injektovať pomocou tenkej mikroihly dovnútra zrelého vajíčka jednu spermiu. Je to už metóda, ktorú odporúčame napríklad pre staršie pacientky, pre pacientky, kde počet získaných oocytov je trošku nižší, prípadne pre páry, kde spermiogram partnera je veľmi patologický alebo teda výrazne zhoršený. Obrovskou výhodou metódy ICSI v porovnaní s metódou IVF je aj oveľa vyššia úspešnosť, ktorá je na úrovni od 70 do 90%. Správne zvolená metóda oplodnenia vajíčok má významný vplyv na celkový výsledok IVF liečby. Preto, vzhľadom na uvedené fakty, odporúčame respektíve uprednostňujeme metódu ICSI.